Takže Dávid, teraz ti pre zmenu poviem ja niečo o histórii Prešova. V 14. a 17. storočí nastal v Prešove čulý stavebný ruch. Začali sa stavať domy z kameňa, dokonca sa budovali aj poschodové budovy. Hlavná ulica sa rozdelila na 4 časti, ktoré niesli mená podľa významných osobností. Ale najväčší stavebný rozvoj bol v 16. a 17. storočí. Väčšina mešťanských domov dostala vtedy renesančné priečelia zdobené maľbami s grafitom, typické prešovské atiky, schodištia, portály a ostenia. Vznikol maďarský evanjelický kostol, kolegium hornouhorských protestantských stavov, rôzne pomníky, stĺpy, priečelia a iné renesančné prvky. No najkrajším renesančným dielom je Rákociho palác. Monika, tak to máš pravdu, Rákociho palác je veľmi pekný a ak by ste nevedeli, nachádza sa tam aj múzeum, ktoré si môžete ísť obzrieť. Ale ideme k renesančnej móde. Renesančná móda bola výrazne ovplyvnená antickým ideálom. Móde začali podliehať rukávy, ktoré sa začali otovne prestrihovať do rôznych tvarov a zo spodu presvítal farebný podklad. Mládenci nosili ako vrchný odev krátky kabátik, strihaný do zvonu a vážení páni nosili dlhý, bohato riasený plášť. V ženskom odievaní bolo novinkou sukňa oddelenou životkou a takto bolo dosiahnuté prípadné členenie postavy. A znova vám predvedieme kolekcie, ktorých tvorcovia čerpali námety z minulosti.